Pán prehovoril k Jonášovi: Staň, choď do veľkého mesta Ninive a káž tam, čo ti hovorím. Jonáš vstal a podľa Pánovho rozkazu šiel do Ninive. Ninive bolo veľké mesto pred Bohom. 3 dní trvala cesta cezeň. Jonáš začal prechádzať mestom v prvý deň a volal: Ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. Obyvatelia Ninive uverili v Boha, vyhlasili pôst a od najväčšieho po najmenšieho sa obliekli do vrecoviny. A Boh videl ich skutky, že sa odvratili od zlej cesty, zmiloval sa a nepostihol ich nešťastím, ktorým im hrozil. Viackrát sme v živote pocítili zvláštny Boží dotyk. Doslova Božie volanie, ale nie vždy sme zareagovali odhodlane. Neskôr sme zistili, že naše váhanie bolo len na našu škodu. A naopak, keď sme povedali Bohu áno, aj keď sme celkom nerozumeli, čo od nás očakáva, vždy nám to bolo na osoch. Vtedy sme si povedali: dobre, že som sa tak rozhodol, bolo to múdre a správne. Prorok Jonáš doslova kopíruje náš život. Najskôr pred Bohom a jeho vôľou uteká, lebo vie, že Niničania boli zlým, krutým a pohanským národom, ktorý si zaslúžil záhubu. Boh ho posiela na východ a on uteká na západ. Dostane sa na loď, ale Boh dopustil veľkú búrku, takže lodi hrozilo potopenie. Námorníci sa tak báli, že každý volal k svojmu bohu. Iba Jonáš bol zalezený vo vnútri lode a spal. Našiel ho tam veliteľ a nechápal. A keď hodili los, kvôli komu ich postihlo nešťastie, padol na Jonáša. Keď im rozpovedal, čo sa stalo, prikázal im, aby ho hodili do mora. Keď tak spravili, utíšilo sa a v tom sa objavila veľká ryba, ktorá ho prehltla, doniesla k brehu a tam ho vyvrhla. Vtedy už poslúchol Boha, ale tiež iba na polovicu, lebo ohlásil len trest a nie aj nápravu. Nedokázal pochopiť, že Boh sa zmilúva aj nad pohanmi, je otcom všetkých a všetkých chce zachrániť. Možno si povieme, že Jonáš bol egoista, lenže ak sa nad týmto biblickým príbehom bližšie zamyslíme a veľmi odporúčam dnes si ho prečítať, spoznáme, že kus Jonáša je aj v každom z nás a jeho situácia sa dotýka aj nás. Veď ako ďaleko sme od toho, aby sme prijali aj iným to, čo prajeme sebe. Z Jonášovho príbehu plynie pre nás trojaké poučenie. Prvé znie: pred Bohom neutečieš. Jonáš utekal pred poslaním, ktoré sa mu nepáčilo. Pýtajme sa, aké úteky pred povinnosťami sú v mojom živote. Úteky z pohodlnosti, strachu, zlej nálady. Druhé znie: ja som to zavinil. Jonáš až po búrke uznal, že on ohrozil životy námorníkov. A keď to uznal, boli zachránení. Až ty budeš raz hádzať vinu na druhých, pozri sa rýchlo na seba, nájdi a uznaj najskôr svoju vinu a úžasneš, ako to prispeje k utíšeniu búrky v manželstve, v triede, na pracovisku, pri športovaní, na zábave. No a tretie znie: životné učenie nemá konca a trvá až do smrti. Jonáš dostal veľké poučenie, keď ustal veľkú životnú krízu, pričom je jasné, že ho to neuchránilo pred ďalšími omylmi. S nami je to podobné, lebo aj náš život je stálym procesom rástu a vývoja k lepšiemu alebo k horšiemu. Fyzik prirovnal ľudský život k tekutine, ktorá mení svoj tvar podľa nádoby, ktorej sa neustále prispôsobuje. Básnik ho prirovnal k životu rúže, ktorý sa neustále mení od púčika cez kvet až po zrelý plod. Albert Schweitzer napísal: náš život je stále zrenie, ktoré nejde samo od seba. Sama pokračuje iba hniloba. My na svojom zrení musíme stále pracovať. Keby sme mohli svoje obratenie zvládnuť jedným rozhodnutím, napríklad ako maturitnú skúšku, bolo by to ľahké. Ale keďže tomu tak nie je, musíme každé ráno s každým prebúdením začínať znova svoju životnú skúšku viery, nádeje a lásky. Zdá sa nám to ťažké a zdĺhavé. Inej cesty niet, len uznať svoje chyby a denne s nimi zápasiť. Bohu nikam neutečieme. Uvedomme si to vždy, keď budeme začínať nový deň.